ovci a piráti slopali rum, lebo museli byť ožratí, aby nemali preto ty morskú máš chorobu. svoj rum. Presne, preto mám svoj rum. A raz sme išli proste naspäť z Pipi Island tiež na takýchto vlnách a ožrali sme celú posádku s bintangou, to je pivo, ktoré tam majú, to je také vodové pivo, že Slovák by sa z toho neožral ani za rok a pol. Tak my sme vypili asi 7 prepraviek tohto piva s posádkou. My sme boli takí, že no, aspoň necítim tú vonu. No. Tá posádka bola nahovná, ale že nahovná a strojvedúci, ktorý sa mal v prístave postarať o to, aby technicky skontroloval loď, či je schopná na plavbu naspäť, bol tak najebaný, že keď som mu dal tringel za to, že akože nám nosil tie piva a tak on zjedol tie peniaze. Ja to mám natočené v telefóne, môžem ti to potom ukázať, vlastne nemôžem, Môžeš mi to ukázať, ale môžeš mi to opísať. Tak Máco ti to potom prerozpráva, ja to pošlem do WhatsAppu. A tam proste čavo normálne schaluje ochytané, hnusné peniaze bezdomovecké, normálne ich zje a ja sa opýtam, že prosím ťa, že cestu späť, jak bude na tom tá loď? A čavo urobil iba, že a začal proste bežať preč. Chápem. Takže snad sa neutopili všetci.